Pozrime sa, dnešný názov vyučovania sú možné prekážky prijatia uzdravenia. Trošku by som zhrnul, čo odznelo v predchádzajúcich vyučovaniach. Ježiš na otázku malomocného odpovedal jednoznačne, že chcem, aby si bol uzdravený. Chcem, buď uzdravený. Ak si chcete vypočuť predchádzajúce, tak na YouTube je preklad tiež z predchádzajúcej časti. Božie večné vyhlásenie je, aby človek chodil v požehnaniach. Uzdravenie je chlebom synov. Chleba je každodennou potravou a patrí to k nášmu životu ako život veriaceho. Ježiš robil dobré veci a vyslobodzoval všetkých tých, ktorí boli pod útlakom satanom, diabla. Diabol je ten, ktorý utláča ľudí a Ježiš je ten, ktorý oslobodzuje ľudí. Nie Boh dáva chorobu, nie Ježiš dáva chorobu a nie je to Božia vôľa, aby bol niekto chorý, ale toto je jednoznačne práca diabla. Na toto sme sa tiež pozreli podrobnejšie, sme to skúmali. Samozrejme, nie všetko pochádza od satana, keď môže to byť aj naša nepozornosť, keď púšťame na seba napríklad klímu alebo pijeme veľmi studené nápoje, tak sa môže prechladnúť naše hrdlo. Aj my sa môžeme občas pochybiť. Kristus na kríž vyniesol naše choroby a naše bolesti. To je niečo, čo už bolo vykonané. Ježiš odniesol naše bolesti, naše choroby. Nie preto to odniesol, aby sme ich my nosili vo svojich telách. Základ uzdravenia získal Kristus na kríži. Milosť nám zabezpečuje uzdravenie a viera to zase prijíma. Viera prijíma uzdravenie. A to je veľmi dôležité, že viera si nezasluhuje a nevytvára uzdravenie. Toto chcem zvlášť zdôrazniť. Mnohí si tak myslia, že svojou vierou získajú uzdravenie. To nie. Tvoje uzdravenie si nemusíš získať, pretože to ti už patrí, tak ako tvoje ruky alebo nohy, ale treba to vedieť prijať. A viera nevytvára uzdravenie, viera prijíma uzdravenie. Viera pochádza z počutia, nehľadíme na viditeľné a na počuteľné. Nie to určuje našu biblickú vieru, čo vidíme, ale to, čo píše písmo. Pozrime si príbeh ženy s krvotokom a pozreli sme sa na to, odkiaľ pochádzala jej viera. Ona počula o Ježišovi. Ona počula, že Ježiš uzdravuje a ona si povedala, že keď sa len dotknem lemu jeho rúcha, budem uzdravená. A aj konala na základe svojej viery. Ona sa pretlačila cez dav, chytila Ježišovo rúcho a bola uzdravená. Vidíme aj to, ako vieme prijať svoje uzdravenie. Potom sme sa pozerali na to, že viera už vtedy prijíma to počas modlitby. Viera už počas modlitby prijíma to, čo pre nás Ježiš získal. Čiže nie vtedy tomu veríme, keď sa to stane skutočnosťou, ale už vtedy veríme, keď sa modlíme, veríme, že už to máme. Keď sa pozrieme na Marka 11. kapitolu, hovorí, že máme hovoriť hore, aby sa tá hora pohla. Vtedy, keď Ježiš prišiel k učeníkom a povedal, že mne bola daná každá moc na nebi aj na zemi a choďte, činte učeníkmi všetky národy. Keď Ježiš si vybral svojich učeníkov, preto si ich vybral, v Markovi v 3. kapitole to čítame, aby boli spolu s Ježišom a potom, aby ich vyslal kázať a uzdravovať chorých a vyháňať démonov. Na toto ich Ježiš poslal
Vtedy, keď učeníci ešte chodili spolu s Ježišom, ešte nebolo ani vykúpenie, vždy ako súčasť hlásania evanjelia ich poveril tým, že majú uzdravovať chorých. A to isté urobil aj po svojom skriesení. Súčasťou našej kresťanskej služby je modliť sa za uzdravenie chorých. Potom skrsne aj nasledujúca otázka, keď naozaj všetko je pre nás dané k tomu, aby sme boli uzdravení, naozaj všetky predpoklady máme k tomu, potom prečo neprichádza uzdravenie tak, ako by sme si to prijali? Aké prekážky môžu byť ktoré bránia uzdraveniu? Dobre pochop, o čom chcem dnes vyučovať. Mnoho často zatracujú veriacich, ktorí práve sa nachádzajú v priebehu uzdravenia. Preto ti to ide tak ťažko, lebo nemáš vieru. Nehovorme ľuďom, že nemajú vieru, ak si nikdy im to nehovorme, že máš nejakú prekážku, ktorá ti bráni v uzdravení. My nepoznáme všetky situácie, nevieme vždy vysvetliť, že prečo nevidíme okamžitý výsledok. Toto vidíme aj u Joba. Priatelia Joba tak dobre ho vyškolili a obviňovali Joba, že aký má hriech vo svojom živote. A keby nemal hriech, by bol už uzdravený. Oni hovorili svoje názory a potom samozrejme aj Boh povedal svoj názor, takže Job sa musel za nich modliť, aby nemali potom z toho problémy, čo rozprávali. Nevieme všetko, ale vieme to, že sme boli Ježišovými ranami uzdravení a toto je pravda. Job sa odohrával v starej zmluve. Ak niekto povedal, že Boh chorobou vychováva svoje deti, čo si myslíš potom o Bohu? Ty vychovávaš svoje dieťa nejakou chorobou? Určite nie. A potom ešte zvyknú hovoriť, že len niekoľko vyvolených ľudí môže byť uzdravených. Ale kde to vidíme v Božom slove? Áno, vidíme, že len zo pár ľudí je uzdravený, ale toto nie je chyba Boha ani vôľa Boha. A potom ďalšou prekážkou môže byť, že už sa pominulo obdobie zázrakov. Niekoľkí sme toto už počuli. Boh niekedy uzdravuje a niekedy spôsobuje choroby. No to sú už extrémy, ktoré môžeme počuť od kresťanov. Chorobu musíme prijímať s vďakou a musíme nosiť, teda trpieť túto chorobu, lebo je to od Boha. A toto je absolútny nezmysel a pretvárka, pretože všetci títo ľudia, ktorí toto hovoria, nakoniec idú k lekárovi. Ak má niekto takúto pomílenú vieru, tak mu je veľmi ťažké prijať Božie slovo a podriadiť sa chorobe. Má vnútornú frustráciu, má vnútorné nejaké rozdvojenie a potom veľmi ťažké prijať uzdravenie. Nie vždy je správna cesta, aby sme sa viacej modlili a viacej sa postili, ale správna cesta je, aby sme z Božieho slova stále lepšie a lepšie spoznali pravdu. V písme je napísané, že keď spoznáte pravdu, pravda vás oslobodí. Čiže poznanie pravdy. Niekedy sú rôzne tradície, ktoré nám bránia prijať uzdravenie. Ježiš hovorí, že tradície zoslabujú Božiu pravdu, Božiu slovu. Keď nejaká tradícia je v rozpore s Božím slovom, tak treba zanechať takéto tradície.
tradície samé o sebe nemusia byť zlé, veď máme aj dobré tradície, aj my máme také, aj iní majú, a teda existujú aj dobré tradície, ktoré nám dávajú napredovanie, ale ak nejaké ľudské vyučovanie je v protiklade, v protirečení s Božím slovom, tak to môže byť veľkou prekážkou, aby sme prijali Božiu pravdu. Napríklad Boh mi preto dal túto chorobu, aby som bol pokorný. A toto sa zle počúva, ale je to súčasťou nejakého náboženského podvedomia. V Ježišovej službe nikdy nevidíme, že by niekomu odoprel uzdravenie, len preto, že má byť vychovávaný tou chorobou. Keď si pozrieme Marka 6. kapitolu, tam píše písme niečo veľmi dôležité. Mnohí hovoria, že ak by dnes Ježiš uzdravoval, tak by býval uzdravil každého. Lenže vtedy, keď Ježiš chodil na zemi, ani vtedy to tak nebolo. Ani vtedy nevedel všetkých uzdraviť. Nie preto, že by k tomu nemal Božiu moc, Božiu schopnosti, ale preto, lebo k uzdraveniu bolo potrebné, alebo je potrebné dve osoby. Jedna, ktorá slúži s uzdravovaním a druhá, ktorá prijíma toto uzdravenie. Ak tá druhá stránka nie je partnerom Boha, tak sa udeje to, čo sa dialo v Nazarete. V Nazarete sa pohoršili v Ježišovi, 6. kapitole Evanjelia Marka, to čítame, 6.5 čítam, a nemohol tam učiniť nejaký div, krome čo na niekoľkých chorých zložil ruky a uzdravil ich. A podivil sa ich nevere a chodil vôkol po mestečkách a učil. Predtým tu čítame, že sa pohoršili v Ježišovi a videli len to, že káže v synagóge, veď to je syn tesára, poznáme jeho otca, matku, veď kto je tento človek, že my by sme mu mali uveriť. Preto hovorí Ježiš, že prorokom pohrdajú najviac vo vlastnej dedine alebo vo vlastnom okolí, tí najbližší. Oni nehľadeli na Ježiša ako na Božieho syna, ale na človeka, ktorého poznali v tele. Ježiš nemohol urobiť zázrak kvôli ich nevere. Všetci máme vieru k tomu, aby sme prijali hoce ktoré požehnanie Boha, k tomu stačí horčičné zrnko viery. Najmenšia viera je postačujúca k tomu, aby sme dostali to požehnanie. Aká je situácia, ale s nevierou? Keď je súčasne prítomná viera aj neviera, tak sa navzájom vyhášajú. Vyzerá to, vieme si to predstaviť tak ako nejaký voz, do ktorého sú z oboch strán zapriahnuté kone. Ťahajú obidvomi stranami a potom sa ten voz nikam nepohne. Keď my spochybňujeme pravdy, ktoré Boh vyhlásil, pozrieme sa teraz na dvojité rozmýšľanie. Apoštol Jakub 1.6 hovorí, ale nech prosí vo viere, nič nepochybujúc, lebo ten, kto pochybuje, podobá sa morskej vlne hnanej a zmietanej vetrom. Lebo nech sa nedomnieva taký človek, že dostane volačo od Pána. Muž dvojej mysle je nestály na všetkých svojich cestách. Čo znamená dvojaká myseľ, dvojitá myseľ? Súčasne nemôžem myslieť na to, že Boh ma uzdravil, len u mňa to nefunguje. Že sú to dve protikladné veci. Potom to nevie fungovať. Pochybnosti, čo je liekom na pochybnosť, alebo riešením na pochybnosť, určite nie je zatracovanie. Nie je to, že ja nemám vieru. Jednoducho sa musíme vrátiť späť k Božiemu slovu, lebo z Božieho slova pochádza viera.
Markovo evanjelium 9.19, tu v tejto 9. kapitole evanjelium Marka k Ježišovi, teda najprv učeníkom zobrali chlapca, ktorý mal epilepsiu a učeníci sa za neho modlili, ale sa jeho stav nezlepšil. A potom tento otec priniesol tohto svojho syna k Ježišovi a pýtal sa Ježiša, že prečo nebol uzdravený, že učeníci sa za neho učili. A on im odpovedal: neveriace pokolenie, dokiaľ budem s vami. Čiže on nepochválil týchto učeníkov, čiže Mark Evangelium 9.19. A on im odpovedal a riekol: o neveriace pokolenie, dokiaľ budem s vami, dokiaľ vás ponesiem, priveďte ho ku mne. A priviedli ho k nemu, a keď ho uvidel, hneď ním lomcoval duch a padol na zem a váľal sa a penil. A opýtal sa jeho otca, ako... Čiže priviedli ho k Ježišovi, učeníci ho predtým nevedeli uzdraviť, a keď ho priviedli k Ježišovi, tak situácia bola ešte horšia, nie lepšia. Čiže prišli na ňo príznaky a potom sa opýtali jeho otca, ako dávno je odtedy, čo sa mu to stalo. On povedal: od detstva. A mnoho raz ho aj na oheň hodil, aj do vody, len aby ho zahubil. Ale ak môžeš niečo, pomôž nám, zľutujúc sa nad nami. Ale Ježiš mu povedal: ach, to môžeš, to ak môžeš. Všetko je možné veriacemu. On mu povedal, že toto je beznádejná situácia. Nie, povedal, že ak veríš, všetko je možné veriacemu. Ak veriaci uverí tomu zlému, tak môže príjmať to zlé. A veriaci môže hocičo dostať, keď tomu verí. Preto musíme mať správnu vieru, veriť v správne veci. Tu hneď skríkol otec mládenca so slzami a povedal: verím, Pane. A potom hneď hovorí: pomôž mojej nevere. No tak teraz, aká je tu situácia? Je tu protirečenie. Verím, Pane, len pomôž mojej nevere. A toto by hocikto mohol povedať. Všetci sa nachádzame v takejto situácii. Áno, ja verím. Súčasne môže byť prítomná viera a aj pochybnosť. To ešte neznamená, že niekto nemá vieru. Nikdy neobviňujte nikoho, že nemá vieru. Alebo nezatracujte nikoho, že nemá vieru. Áno, problém nie je s vierou, ale s nevierou a s pochybnosťami. S takým človekom, ktorý pochybuje. A keď videl Ježiš, že sa zbieha zástup, pokarhal nečistého ducha, povedal mu: duchu nemý a hluchý, ja ti rozkazujem, vyjdi z neho a viacej nevojdeš do neho. A kričiac a veľmi ním lomcujúc vyšiel a mládenec bol mŕtvy, jakže mnohí hovorili, že zomrel. Na chvíľku tu zastaňme. Veľmi často nás obviňujú naše uzdravujúce rady, že to nie je od Boha, že tu ľudia padajú pod pomazaním. A tu je opísaný typický príklad, keď Ježiš tu slúžil kladaním ruky a bol ako mŕtvy. No, mŕtvy leží a je bezhybný. Oni si o ňom mysleli, že zomrel. A popri tom moc Ducha Svätého na ňom pracovala. Ale Ježiš ho chopil za ruku, pozdvinul ho a vstal. To isté sa tu deje tu, v uzdravujúcich radoch, keď sa vás Boh dotkne a príjmete pomazanie, tak jednoducho Boží duch začne pôsobiť vo vás a vidíme to
keď v Šalamúnovom chráme posvietili chrám, tak boli Božej prítomnosti, otvorili sa Božej prítomnosti, tak kňazi nedokázali stáť na svojich nohách. Áno, na Božej prítomnosti sa takéto veci dejú. Božia sila, Božia moc je skutočná. Zatracovanie a pocit nehodnosti, hej, nie som hodný. Ľudia nepochybujú v to, že to Boh vie urobiť, ale či sú oni toho hodní. Ja vám hovorím odpoveď, nie, nikto, ani jeden z nás nie je hodný, nie preto dostávame uzdravenie, lebo sme toho hodní. Dostávame ho preto, že to Ježiš získal na kríži. To je jednoduchý fakt. Niektorí sa obviňujú, že som urobil veľmi veľa chýb v živote. No toto môžeme všetci povedať o sebe. Potom by prakticky nikto nebol hoden toho, aby bol uzdravený. Ja som sa nemodlil ešte dostatočne. Málo som sa modlil. Niektorí si myslia, že množstvo modlitby nás zachránia. Nie som dosť svätý. No nevieš byť svätý sám z vlastnej sily. Boh si ťa oddelil a posvetil. Nepleť si to s ovocím ducha. Jak je to možné, že vždy je uzdravený niekto iný a mňa nikdy nikto neuzdraví? To isté hovoril chromý pri jazere Betesda. Najprv by som si mal dať do poriadku svoj život. Aj toto sme už počuli a veľmi veľa ľudí zatracujú tým, že preto si chorý, lebo niečo nie je v poriadku s tvojim životom, niečo si zle urobil, máš tajný hriech vo svojom živote a rôzne iné zatracujúce reči počujeme. Ale nepríjmajme to. Prijímajme Božie slovo, čisté, nefalšované mlieko, to, čo Ježiš vykonal, to, čo už Boh oznámil. Rimánom 8 hovorí, tak teraz už nie je to nejaké odsúdenia tým, ktorí sú v Kristu Ježišovi, ktorí nechodia podľa tela, ale podľa ducha. Nemusíme sa odsudzovať. Určite všetci robíme chyby, musíme si to dať do poriadku, treba sa odvrátiť od toho, zmeniť sa. 1. Ján 3, 20-22, že keď nás obviňuje naše srdce, že Boh je väčší ako je naše srdce a vie všetko. Milovaní, keď nás neobviňuje naše srdce, máme smelú dôveru k Bohu. A všetko, čokoľvek prosíme, berieme od Neho, alebo dostávame od Neho, je v maďarskom preklade, lebo zachovávame Jeho prikázania a činíme to, čo je ľúbe pred ním. Obviňovanie určite nezmení Boží vzťah ku nám, ale môže oslabiť náš vzťah k Bohu. Okradne nás našej dôvery voči Bohu. Úlohou nie je dokázať svoju dokonalosť, ale cieľ a úloha je, že stojíme v Božej pravde. A my musíme stať v pravde na skale. A toto Ježiš v Markovi 7 vysvetľoval, lebo príde dážď a búrka, ale tí, ktorí stoja ten dom, ktorý stojí postavený na skale, ten zostane stáť. Možno skôr som už hovoril, dávnejšie sa nie tak stávalo ako dnes, že sa teraz sa vykope jama a vyleje sa tam betón, ale v tom čase, keď oni žili, oni museli odstrániť piesok až dovtedy, kým nenašli skalu, na ktorú mohli postaviť svoj dom. A na toto hovorí Ježiš, že keď niekto si ušetrí túto prácu, darmo mu bude dobre vyzerať jeho dom, prvá veľká búrka zvalí tento dom. Preto hovorí písmo, že sa musíme zakoreniť a mať základ, stabilný základ v Božom slove. Vždy budujeme na Božie slovo a na Božiu pravdu. O to sa opierame a nepríjmame od Boha na základe vlastnej dobroty, ale na základe dobroty Boha. Že Boh je dobrý a nie my sme dobrí. Tak prijímame svoje uzdravenie. Musíme rozprávať aj o neodpustení.
Následne, hneď keď Ježiš vyučoval o modlitbe viery, v Markovi 11:25 hovorí: a keď stojíte na modlitbe, odpúštajte, ak máte niečo proti niekomu, aby aj váš Otec, ktorý je v nebesiach, vám odpustil vaše poklesky. Nemali by sme mať zranené srdce. Od každej chránenej veci si najviac chráň svoje srdce, lebo z toho vychádza život. To je v prísloviach. Nesmie byť naše srdce zranené, nemôžeme mať v srdci hnev alebo nenávisť, lebo nenávisť a nedostatok lásky, to je taký jed, ktorý my zjeme a chceme, aby niekto iný od toho zomrel. Neodpustenie v prvom rade otrávi nás. Urobíme veľkú láskavosť sebe samému, ak všetkým odpúšťame a nenosíme v sebe hnev ani horkosť. Neodpustenie nás priväzuje k urážke, keď je niekto urazený a horkosť má v srdci. Keď sa to zakorení v tvojom srdci, tak to dokáže človeka zničiť. Znovu a znovu si budeš spomínať na tú bolesť, zaťaží to tvoje srdce a povedí ťa to opačným smerom, ako je viera. Odpustiť neznamená nazývať správnym to, čo je nesprávne. Vtedy, keď odpúšťame, vtedy nehovoríme, že mu opäť dôverujem dotyčnému, a nehovoríme tým, že to, čo urobili s nami, že je to správne. My to neuznávame, ale je to rozhodnutie. Ja určite na nikom nebudem hľadať, alebo nebudem sa ctiť za seba. Boh hovorí, že nemáme sa pomstiť za seba, pomsta patrí Bohu. Duch Svätý ti poukáže na niečo, čo máš nejaké neodpustenie v srdci, tak je múdre sa toho zbaviť. Nedovoľme, aby sme boli urazení, pretože to nám môže priniesť aj fyzické následky, nejaké príznaky fyzické. Niekto má takú horkosť v srdci, že môže z toho aj zomrieť. Všetci by sme sa z toho mali oslobodiť. Zrejme to môže byť prekážkou nášho uzdravenia. Mnohokrát som už spomínal, že viera nikdy nepopiera existenciu nejakých príznakov. Ja by som mohol klamať, že že je všetko v poriadku s mojim hrdlom. Ale nikto by mi neveril, pretože sú tu fakty. Viera netvrdí, že nemám bolesti, popri tom, keď cíti bolesti. Ale toto sú fakty, ale Božie slovo je pravda a je nad faktami. Abraham nepopieral to, že bol starý. My musíme nasledovať vieru Abrahámovu. Abraham veril Bohu a nehľadel na svoj stav, na svoj súčasný vek, vtedy, keď ešte nemal svoje dieťa, a netvrdil, že prirodzené okolnosti sú priaznivé. A preto nedovolil, aby tieto okolnosti boli silnejšie ako Božie zasľúbenie. Rimanom 4:19: a neoslabnúc vo viere, nehľadel na svoje už umrtvené telo, majúc okolo 100 rokov, ani na umrtvenie života Sáry, a nepochyboval o zasľúbení Božom nevere, ale bol posilnený vo viere, dajúc slávu Bohu. A súd celé istý toho, že to, čo zaslúbil, je mocný aj učiniť. Abraham zakúsil Božiu milosť. V Biblii, keď prvýkrát čítame o uzdravení, je to veľmi zaujímavé. Viete, kto bol prvý, kto sa modlil za chorých? Bol to Abraham. Abraham, keď sa prvýkrát modlil za uzdravenie chorých, vtedy nebol v dokonalom stave,
práve sa nachádzal na dvore Abimelecha a on poprel svoju manželku, že to nie je jeho manželka. Nebol v ideálnom stave. A potom vyšlo najavo, že je to jeho manželka a Abimelech je to určitá hodnosť a on sa tedy prvýkrát modlil Abraham za uzdravenie chorých, on sa modlil za neplodné Filištínky, nechcem hovoriť, neviem, či to boli Filištínci, neviem. Nechcem hovoriť niečo také, čo by nebola pravda. Čiže on sa modlil za pohanov, aby tieto ženy mohli rodiť, lebo Boh zatvoril ich lono. A na modlitbu Abrahama oni potom začali rodiť. Abraham bol prvý, ktorý mohol zažiť, okúsiť, že Boh vie niečo urobiť s zatvoreným lonom. A tým ženám, ktorým povedali, že nemôžu mať deti, môžete veriť tomu a mať nádej, že Boh je schopný otvoriť lono každej žene. Je veľmi veľa takých príbehov, keď sme sa modlili za manželstvá, ktoré boli vyhlásené za neplodné a narodili sa im deti potom. Pamätám sa na takýto prípad. Cez Vianoce sme boli v Baje. Jedna matka prišla, aby sme sa modlili za túto modlitby, že naozaj chceš byť babičkou. Rozhodla si sa vo svojom srdci, že chceš byť babičkou, že áno. Ona tu a po roku sme sa vrátili späť na to isté miesto a tento manželský pár, teda ich deti, sa im narodili dvojičky. Aj na Balatóne sme sa modlili za niektorých takých manželov a potom sa im narodili deti. Nie preto sa to stalo, že my sme sa modlili, ale preto, že Boh im dal toto požehnanie. Aj ty sa môžeš modliť za iných. Božia vôľa je, aby si ty bol požehnaný. Musíme rozprávať aj o pasivite. My očakávame od Boha, aby Boh urobil to, čo máme urobiť my. Toto sa veľmi často stáva. Očakávame od Boha, že to, čo my máme urobiť, očakávame, že Boh to urobí. Pane, zober mi túto chorobu. To je nedobrá modlitba. Vezmi túto chorobu. On už dávno zobral tú chorobu, veď on niesol naše bolesti, naše choroby. Už dávno nám ich vzal. Čo povedal medzi tým Ježiš? Prihovor sa hore, zopri sa nepriateľovi, polož ruky na chorých, používaj jeho meno. Toto všetko je to, čo my máme urobiť. A toto Boh neurobí namiesto nás. Niektoré veci vedel vykonať iba Boh. Ježiš, stelesnenie Ježiša, on to urobil, že slovo sa stalo telom, práca na kríži, vzkriesenie a získanie vykúpenia. Toto my nevieme získať a my to ani nezískavame, toto už Kristus získal pre nás, ale sú veci, ktoré my musíme urobiť. V prvom rade musíme veriť, to je naša úloha, prijať, hovoriť, vzoprieť sa, vkladať ruky, slúžiť vkladaním rúk, stáť na Božom slove. Toto nikto neurobí namiesto nás. Čiže nie my musíme urobiť vykúpenie, nie my vykupujeme a Boh nebude namiesto nás nebude namiesto nás veriť a nebude namiesto nás poslušný. Toto musíme my urobiť. My žijeme v instantnom svete, hodíme mincu do automatu a hneď vytečie káva. A myslíme si, že je to takto u Boha.
Ale nie je to vždy tak. Pomodlíme sa a hneď očakávame výsledok. Vidíme aj v Biblii, že prebieha všetko v časovej osi. V Biblii vidíme okamžité uzdravenie a vidíme aj príklady postupného prejavu. Markovi 8, 22 až 25. A prišli do Betsaidy a doviedli mu slepého a prosil ho, že by sa ho dotknul. A chopiac ruku slepého, vyviedol ho von z mestečka a keď napľul v jeho oči, vložil na neho ruky a pýtal sa ho, či niečo vidí. A slepý toto je veľmi zaujímavá služba voči chorému, ale tu Biblia to píše. A slepý pozrel hore a povedal, vidím ľudí, ako ich vidím chodiť ako nejaké stromy. Potom zase položil ruky na jeho oči a kázal mu, aby pozrel hore a tak bol uzdravený a videl všetko jasne a naďaleko. Čiže sám Ježiš sa za neho modlil a na prvýkrát sa nestalo nič viditeľné, tak sa za neho modlil ešte raz. Nepovedal, že tak prestáme s tým, nezaoberajme sa s tým ďalej, zdá sa, že Boh nechce ťa uzdraviť. Nie, nepovedal to. On sa za ňo modlil ešte raz. A znovu položil na neho ruky. Čomu nás vyučuje táto situácia? Nepohrdnime čiastočným uzdravením, nepohrdnime malým začiatkom. Myslím, že od Coplanda som počul pred mnohými rokmi, hovorí, že pokúsime sa cez hrdlo ľudí pretlačiť celú salámu, celý príbeh uzdravenia. Niekto pritom neverí v uzdravenie. Väčšina kresťanov tomu verí, že Boh ťa vie uzdraviť. A na posteli ležal chorý človek, ktorý neveril v uzdravenie, ale veril v Boha. A spýtal sa ho, že či veríš tomu, že by ťa Ježiš vedel uzdraviť. Áno, verím tomu, že Ježiš by ma vedel uzdraviť, ale mne lekári povedali, že mňa už nikto nevie uzdraviť. Áno, toto lekári povedali, vieš spolu so mnou veriť. Vieš so mnou veriť v to, že na zajtra ti bude trošku lepšie. A on povedal, že áno, v toto ja viem veriť. Tak sa za toto modlíme. A takto step by step, z kroku na krok, zo dňa na deň, na druhý deň prišiel, no ako sa máš? No naozaj trošku mi je lepšie. No tak či vieš veriť tomu, že keď sa za teba pomodlím, tak zajtra ti bude trošku lepšie. Áno, v toto viem veriť. A myslím, že asi takto týždeň za ním chodil a on sa úplne uzdravil. Niekto nevie prijať svoje uzdravenie okamžite a tento služobník bol veľmi múdry. Ja netvrdím, že to vždy treba takto robiť a nehovorím, že treba nasledovať nejaké šablóny, treba nasledovať Ducha Svätého, ale Boh nám dá rôzne návody. My sa v prvom rade musíme nemáme sa učiť návody, ale máme sa učiť Božie slovo a máme nasledovať Ducha Svätého. Jeho Duch Svätý viedol takto a bol úspešný. Mnohokrát sa stalo už aj to, že sme sa za niekoho modlili v uzdravujúcom rade a odišiel preč a bol taký nejaký nepokoj. A tak sme sa pýtali na niečo a jednoducho sme sa za ňo modlili aj druhýkrát a potom prišlo k uzdraveniu. Nečakaj na nejaký recept, ako to funguje, tu je šablóna, tu to poviem, tu je táto modlitba, tu to odriekam. Nie, neuzdravuje modlitba. Ježiš je uzdraviteľ a môže sa správne modliť aj nesprávne modliť, ale sa musíme snažiť o to, že čo je už naše, to, aby sme prijali a vzali si to. Židom 10, 35, 36. Tedy neodchoďte svojej smelej dôvery, ktorá má veľkú odplatu, lebo vám je trpezlivosti treba, aby ste si, keď vykonáte vôľu Božiu, odniesli zasľúbenie
Čiže vykonať Božiu vôľu a odniesť zasľúbenie. Čo je Božia vôľa? Veď tá je opísané v Biblii. To, aby ste verili tomu, koho on poslal. To je Božia vôľa. Keď ty veríš, tak konáš Božiu vôľu. Keď veríš tomu, že si bol uzdravený Ježišovými ranami, tak konáš Božiu vôľu. A aj reči, slova sú skutkom. Čo znamená stáť vo viere? To znamená, že aj naďalej vychádzame z Božieho slova a nevraciame sa späť k zatracovaniu. Nehľadíme na seba, nehľadíme na svoju dokonalosť, ale hľadíme na dokonalosť Ježiša. Neprosíme tak, ako keby už Boh nebol býval, nič urobil. Toto je veľmi charakteristické prekrásanie. Och Bože, uzdrav ma. Och Bože, kedy ma už uzdravíš. Och Bože, či ma ty vôbec chceš uzdraviť. Toto sú modlitby neviery. Veriaci kresťania sa mnohokrát správajú tak, ako keby ich Kristus nebol býval vykúpil, ako keby ešte stále boli pod duchovným zákonom smrti, hriechu a smrti. Kristus nás vykúpil z tohto duchovného zákona smrti a my tak musíme veriť, že toto všetko je pravda. My ďakujeme Kristovi za jeho vykonané dielo, prijímame modlitbu vkladaním rúk, prijímame modlitbu viery cirkvi a väčšinou by táto modlitba mala byť vďakyvzdaním. Keď sme sa už raz za niečo modlili, tak musíme vedieť to prijať a musíme ďakovať Bohu, že toto už máme. Ďakujem, že toto je už cestou, smeruje to ku mne, je to a stane sa to. Musíme byť múdri a starať sa o svoje telo. Veľmi často za všetko obviňujeme satana. To je maďarský zvyk obviňovať niekoho iného. Vždy je na vine niekto iný. Písmo hovorí, že diabol vykonáva svoju prácu, ale písmo hovorí, že máme sa mu vzoprieť. Satan je veľmi aktívny kazateľ, šíri svoje klamstvá. On vykonáva svoju robotu, ale našou úlohou je, našou prácou je vzoprieť sa mu. Starať sa o vlastné telo. Písmo hovorí, že my sa musíme starať o svoje vlastné telo. Ak niekto sa nemierne nestravuje s mierou, nehýbe sa dostatočne, tak priberie. To sú fyzické veci. Sú veci, ktoré vieme urobiť pre seba kvôli svojmu zdraviu. Ak niekto fajčí, tak si zničí svoje plúca. Nedostane síce do pekla za to, že fajčí, dostane sa do neba len o mnoho skôr, než by mal. Zrejme nenaplní svoj čas alebo svoju službu. Musíme si dávať na to pozor, dávať pozor na seba a zaoberať sa s našim fyzickým telom. Treba sa hýbať a 9. ovocie ako striedmosť. Neviem prečo toto je posledné ovocie, striedmosť. Na to si musíme dávať pozor. Máme rôzne, môžeme sa ochrániť od mnohých fyzických príznakov. Nikoho nikomu neodporúčame, aby sa nezúčastňoval lekárskej starostlivosti. Ty nevieš, čomu verí dotyčný. To, že niekto ide k lekárovi a má nejaké lekárske liečenie, tak si musíme pýtať v tomto tiež múdrosť. Je veľmi veľa takých veriacich, ktorí Boh oslobodil práve lekárskym zásahom. Lekár vykoná operácie, predpíše nám nejaké lieky, ale aj vtedy dávame Bohu vďaku aj za lekára a nikdy nepripustí, aby ťa niekto v tomto ovplyvňoval.
Ak máš úplné presvedčenie, tak to treba urobiť. Ale mnohí sa hľajú na hrdinov viery a žiaľ, niektorí na to aj zomreli. Je to veľmi nebezpečné. Lekárske liečenie alebo nie je prijať liečenie od lekára nie je nejakým meritkom nejakej viery. My vždy svoju dôveru vkladáme v Boha. Máme k tomu správny postoj. My, veriaci, musíme byť múdri ohľadne toho. Nikoho nemôžeme povzbudzovať k tomu, aby nešiel k lekárovi. Viera nie je nejaká zaslepenosť, ale viera je založená vždy na pravde Božieho slova. Prijanie uzdravenia sú určité praktické kroky. V prvom rade hľadáme Božie zasľúbenia, nemali by sme skúmať poznanie o tej chorobe, ale to, čo hovorí Božie slovo. 103. žalm, 2. 3. verš napríklad hovorí. To sú také verše, ktoré si musíme zavíriť do vlastného srdca. Dobroreč moja duša Hospodinovia, nezabudni niktorého zo všetkých svojich dobrodení, ktorý ti odpúšťa všetky tvoje neprávosti, ktorý uzdravuje všetky tvoje nemoci, ktorý vyslobodzuje tvoj život od záhuby, ktorý ťa korunuje milosťou a zľutovaním. Tieto verše povzbudzujú tvoju vieru. Izaiáš 53, 4, 5, kým on vzal na seba naše nemoci a niesol naše bolesti a my sme sa domnievali o ňom, že je ranený a zbitý od Boha, strápený a on bol smrteľne ranený pre naše prestúpenia, zrtený pre naše neprávosti, kážeň nášho pokoja bola vložená na neho a jeho synavicou sme uzdravení. Tieto verše si treba často čítať, môže si ich vypísať z Biblie alebo si ich označiť. Skutky apoštolov 10.38 o Ježišovi z Nazareta, ako ho pomazal Boh Svätým Duchom a mocou, ktorý prešiel zem dobre činiac, uzdravujúc všetkých, ktorí boli premožení od diabla a držaní v jeho moci, pretože Boh bol s ním. Ježiš nikomu nespôsoboval choroby, ale ich uzdravoval. Môžeme sa rozhodnúť, či si zoberieme Božie slovo ako fakt, alebo budeme pozerať na súčasný stav nášho tela. Stav nášho tela môže úplne protirečiť Božiemu slovu. Nepokúšajme sa zaslúžiť si uzdravenie, toto sa veľmi často stáva kresťanom. Ak ma uzdravíš, budem sa postiť alebo budem hádzať peniaze do zbierky. Svoje uzdravenie si nevieš zakúpiť ani dobrými skutkami alebo nejakými záväzkami. Jednoducho dávame vďaku za to, čo Kristus pre nás urobil a dávame vďaku za to, že si to nezaslúžime a predsa to dostávame. Modlitba nie je nejaká čarovná formula, nie je to nejaké dokonalé sformulovanie slov, ktoré nás uzdravia. A nie je to, že tam poviem, že mene Ježiš, nie, to je dôležité, ale to, že my veríme tomu, že v tomto mene čo bolo vykonané. Viera nesmie byť zaslepená. My ďakujeme za to, čo Božie slovo vykonalo, že Boh je verný a že ty nie si sám vo svojom boji. Preto sú potrební bratia a sestry, spoločné modlitby, jeden zaženie 1000, dvaja 10 000. A naozaj si treba vypýtať pomoc, nemusíš sám bojovať boj svojej viery. V cirkvi sa za teba modlia, my skladáme ruky za každého sa modlíme, kto potrebuje a nemusíš sám stáť, sám bojovať. Mám len málo času a
36 takých miest som si vypísal, ktoré môžu byť prekážkou v uzdravení. Niektoré by som prečítal, čiže bezpodmienečne prekážkou je, že či je Božia vôľa, neistota v Božej vôle. Neistota ti môže byť prekážkou, či Boh chce, aby si bol uzdravený. Keď sa obviňuješ, keď pochybuješ, či ťa Boh chce uzdraviť, neustále sleduješ príznaky. Príznaky sú, ale odídu. Prijímanie negatívnych slov, rôzne tradície, ktoré ničia vieru, vyslovené slova a protiklad viery v srdci. Niečo vyslovím, ale vo svojom srdci to verím. Že niečo vyslovím a vo svojom srdci neverím. Tak to nefunguje. Ako prijímam svoje spasenie, v srdci verím a ústami vyznávam. Nie vyznávanie v ústach nás uzdraví. Čiže keď máš zmýšľanie, netrpezlivosť, keď sa vzdáme viery predčasne, toto všetko môžu byť prekážkou, aby sa Božie požehnanie naplnilo. Neodpustenie, horkosť, hnev, nenávisť, neupravené vzťahy, že s ľuďmi nemáme usporiadané vzťahy. Keď vedomá neposlušnosť, viem, že Boh ma takto vedie, toto by som mal robiť a robím pravý opak. Hrdosť, odmietnutie pomoci, pasivita, vtedy, keď veriaci nepraktizuje Božie slovo. Toto všetko môže byť prekážkou. Rozprávame o niečom, ale nekonáme na základe svojej viery. Znovu si pýtame uzdravenie, znovu a znovu. Namiesto toho, aby sme to okamžite prijímame. Čiže znovu si pýtame to, čo sme už dávno dostali. Nedostatok vďaky vzdania. Aj to môže byť príčinou. Uzdravenie, čiže keď sa bojíme toho, že stratíme svoje uzdravenie, alebo keď sme mali nejaké neúspešné modlitby a z toho vydedukujeme nejaké následky. Keď má niekto neúspešnú modlitbu, pozri, čo sa stalo susedovi, pozri, rovnako kašľal ako ty a už je pochovaný. Aj toto môže zbúrať tvoju vieru. Keď máš nejaké výhody z toho, že si chorý a nevedomo nie si toho možno ani vedomý. Toto je moja choroba. Toto sú tvoje príznaky, nie je tvoja choroba. Tvoja choroba je už dávno na kríži. To, že sa ti zmení život po uzdravení a môže sa toho báť. Čiže vráťme sa späť k tomu, keď budeme mať nesprávnu životosprávu, môžeme byť ochorení. Situácia je rovnaká. Niekto je oslobodený od alkoholu, tak musíš odísť z tej spoločnosti, do ktorej si doteraz bol. Musíš to opustiť, tieto veci. Demonické útlaky, duchovné útoky, keď sa niekto otvára okultizmu a trvalé zanedbávanie tela, zlé životné zvyky, málo oddychujeme, nesprávne sa stravujeme, alebo odmietnutie liečenia, ktoré by bolo potrebné. Židia napríklad, Boh im určil, že kedy majú oddychovať. My žijeme vo fyzickom tele a o toto fyzické telo sa musíme starať. Keď ho veľmi zaťažíme, tak to bude mať následky. Niekedy sme príliš odvážni a nazývame to vierou.
To, že odmietneme pomoc od cirkvi, spoločnej modlitby, úplne odizolovanie sa od ostatných, alebo znevažovanie čiastočného zlepšenia, alebo že chceme vyslovene len jediný spôsob uzdravenia. Predpísať Bohu, že kedy, ako, čo má urobiť. Myslím si, že som vymenovala všetkých 36. Neprajem si, aby ste si to všetko zapamätali v tomto poradí. Ja som si to tiež preto zapísal. Môžeš si to niekoľkokrát vypočuť a keď sa to hoci čo na teba vzťahuje, tak sa od toho osloboď. Ja verím tomu, že Boh je môj kašel nič nezobral z Božej pravdy. Teraz sa budeme modliť. Urobme jedno vyhlásenie a ďakujme Bohu. Postavme sa. Nebeský Oče, ďakujem Ti, že v Ježišovom mene si sa o mňa postaral. Ďakujem, že Ježiš niesol moje choroby a moje bolesti. Nie podľa mojich vlastných zásluh, ale dôverujem vo vykonané dielo Ježiša Krista. Tvoje slovo pokladám za konečnú zvrchovanosť v mojom živote. Popieram strach, zatracovanie a beznádej. Odpúšťam všetkým tým, voči ktorým mám nejakú sťažnosť vo svojom srdci. Vierou prijímam to, čo Kristus získal pre mňa. V mene Ježiš sa zopieram chorobe a útlaku. Telo, vyzývam ťa podriať sa Božiemu slovu a funguj tak, ako ťa Boh stvoril. Verím, že Ježiš je môjim pánom, Ježiš je môjim vykupiteľom a Ježiš je môjim uzdraviteľom. Ja nezavrhujem svoju dôveru, ale zostávam v Božom slove. Ďakujem Ti, Otče, za Tvoju lásku, Tvoju milosť a uzdravujúcu moc. V mene Ježiš. Amen.